keď je napríklad teda Kandráčovci, tak je tam to meno, doprevádza sa, dajme tomu, husličkami, že či to nebude niekto, kto má takýto nejaký... Hudobný nástroj? No, že dajme tomu, takýto, že sa volá Púčiková a že Púčikovci, že Smatanovci? Vieš. Knechtovci, počkaj. Knechtovci, nie. Je to strunový nástroj? Je to strunový nástroj, poď ďalej. Váhali, takže gitara by bola na prvú. By povedal, nie, ja si priznám, že toto som si musel overiť. Hovorím správne, ak hovorím, že nie je to gitara. Vlado nevedel o tom, že gitara je strunový správne. Nástroj. Nie, čiže je to aj gitara, ale hrá asi ešte na niečo iné strunové. Ale to je jedno, len teraz napríklad to poďme roz... Existuje niečo, čo sa volá mainstream. Stredný prúd. Je možné, že do tohto zapadá? Ja by som to tam nedával. Výborne. Mm-hmm. To znamená, že nie. Že je to alternatíva. No, môže byť nejaký jazz, alebo folk, alebo... Jazz, world folk, music. Country, nejaké etno, world music. Hudba, ktorú robí dáma, ktorá je dnes u nás v štúdiu, je muzika, ktorá, s ktorou by niekedy, keď existoval festival Porta, sa tam mohla objaviť? Skôr nie, ja si myslím, že skôr nie. Takže žiadny folk country nie. Ani nič mm-hmm. tohto nešiel typu. By som wow. To náročnejší poslúchač. Mali sme tu čest spolupracovať? Nie, nie. A je zo Slovenska? To bude to šeša. Ukončíme Šarkanom a Šokom. No, ale okay. Ukončíme hambou. Tak počkaj, volaj ma Šoko. Tak to ti poviem, že... Šarkan, poď. Super si povedali, Naď. My dvaja sa poznáme? To bola krutá otázka. A toto lebo... bola krutá, lebo keby som povedal áno, poznáš milión ľudí, keď dám... Ja viem, ale takže... Keď dám nie, nič ti to nepovie. Skôr ti dávam nie. Nie, nie tak toto je zúfale. Je to skôr smer, ktorý je do jazzu? Alternatívne. Dobre, je to také, že... Takto to volajme. Alternatíva, mm-hmm. áno. Dobre, čiže by som ju mohol poznať zo scény, ktorú produkuje jeden z kanálov... Katarzia! No, to je výborné. No, tak to je podľa mňa... Nemáme inú šancu, úplne stíchol a ty si teraz dal, že šupu a to ale je tak, v poriadku. Dobre. Či tu bola už niekedy maminka u nás v inkognite? Áno, áno, alebo teda či pochádza z Nitry, alebo či je scenáristka, alebo či spolupracovala na nejakých divadelných projektoch. A to sú všetko otázky, ktoré nám dávaš? A či funguje v lebo Prahe? Lebo mám jednu odpoveď. Je to Katarzia? Mám jednu odpoveď. Ja. Wow. Na všetko je áno, čo si spomenul. Yeah. Tak toto. Ahojte. Ahoj. Ja to niekedy robím, Miško, že v poslednej chvíli. My sme sa naozaj ešte nestretli. Áno, maminka tu bola, maminka je Eva Pavlíková, teda aby sme povedali úplne všetko pre divákov. Je to Katka Kubošiová, alebo teda Katarzie, ako chcete samozrejme.